Počkajte chvíľku, ja to dám na full screen. Ale nemôžem. Nevadí. Možno, že vám to trošku laguje a ja sa za to... Mne to je hrozne ľúto. Ja za to nemôžem. Nemám dobrý výkonný počítač. Natáčam cez Fraps. No tak, pripojte sa niekto aspoň do červených. Zatiaľ, kým sa niekto pripojí do červených. Tak dáme Antik. Podporíme Antik. Už sa niekto pripojil? Aha. Takže čakáme, kým bude... Ale poďme do žltých, no. Sme žltým a skúsime si trošku... No tak neskúsime. Pripojuje sa nejaký ľudia aj na tomto? Čože, my sme dvaja? A ne, sme 4, fajn. Uhni. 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 Všetko ide mne. Už ne. Už hej. Keďže nie som VIP, tak nemôžem ísť na žiadny server. No, ako môžem, ale... VIP má veľa výhod. Zále sme žltí. Máme si brnko a zoberieme si 4 irony. Padni. Moje. Kdo tým speak 3 OK. Zoberieme si tak. To som posral. Tak. A to a toto. OK. Potrebujeme ešte nejaké bronzy. Koľko? 3. Pokiaľ budem mať často, tak na začiatku nájdem Legendary Sword, ale to sa nestáva. Aj keď raz sa mi to stalo. Ideme to vyskúšať. Dáme si prosím toto Special a Lucky Blocky. A ukáž. Ale jeden chest, ten mám aj ja. Ale Giny tu niekto stratil. Ale jeden. Keď si niekto zobere. Teda nech si zobere. Sadala, že má nejaký divný výraz. OK. Výhody VIPčka vlastne sú fakt skvelé, pretože môžete ísť na lobíčko akékoľvek v tom, aj keď je zaplnené, ale nemôže byť ešte v hre. Si štartovať ešte len. Takže ďalšia výhoda je to, že môžete mať zvieratá zadarmo. Level 2, konečne. Zoberte si. Som myslel, že to spadá z neba. Iron. Ideme stret. Potrebujeme goldy. Prepáč. What? Ne, oni nám zničili posteľ. Oni nám zničili posteľ. To sú parchanti. Takto na začiatku. Nevychované. Snáď vám to nebude až tak moc sekať, ale myslím, že to malo byť dobré. Aspoň dúfam. Kača, čo nám spadlo?
Máme 2 boomy. Čiže na jednom je odrazenie a na druhom takisto. Čiže spolu čas vytvoria. Ďalší lucky block. Posledný. Ale len ti kašlem. A idem spraviť asi aj čestku. OK. Cestu asi k nám už postavili, ale prečo si zoberiem bloky. Obvykle to vlastne ani takto neseká. A ja som posledný. Obvykle to takto neseká, ale iba keď budem natáčať, tak bude trošku sekať. No, poď. Kamo, mier. Ebe sa... No, tak asi ne. Jak letím preč. Počujem, že ide za mnou. Uvidíme, kde sa zastavíš. Nezastavil sa. Tajný agent. Spadol som. Nič. Žiadna mŕtva sa už nebude. Musím ísť pomaličky si kúpiť a šíp. Pomaličky a isto. Luk a šíp. Ja som sa zľakol, ja sa vždycky pri tomto zľaknem. OK. Takže máme konečne luk a šíp. Toto ani moc skúsenosti nemám. Ale viem, čo sa nám má aspoň robiť. Počkajte. Aha, čo, bojíš sa? Ja ťa vidím. Ja spoza rohu niekto na mňa vybehne a sa normálne chcem zabiť potom. To bol zelený alebo červený? Ja neviem už. Ježiši. Ne. Ne. Explosiv fúk. Sakeš. Au. Dávam to. Ja dúfam, že ste si tento Minecraft užili. Ak áno, zanechajte like. Ak nie, tak dajte dislike a hejtujte. Nie, to aj tak nevadí. Čaute. Boom, bitch.